chýbať nesmie ani fajné žrádlo, domáce salo a káva. Tak s prázdnym žalúdkom to nejde. No, sme približne 5 km do ruskej hranice. Za mnou stojí artiléria pripravená na streľbu. Všetko je už vlastne pripravené. Jediné, na čo sa čaká, je, sú údaje z dronu, ktorý teraz robí prieskumný let a zisťuje, kam presne strieľať. A naopak Rusi už vedia, po kom strieľať. Už po nás dvakrát strieľali, dvakrát sme sa tu hádzali do snehu. Takže není to buhvico. A hej, tak čakáme. Tu na chlapi práve volajú s operátorom dronu, ktorý robí prieskumný let a takto spolu komunikujú, že čo je vhodný cieľ, rôzne ďalšie údaje, koordináty a tak ďalej. Tom, zľavo вот этот поворотик мы заезжали, где там с Серёгой. Они казали, что мы за глушом вам. Tým, že je minus 12, tak zem je úplne zamrznutá. A na to, aby mohli vlastne hufnicu zabiť do zeme, tak si to potrebujú takto trošku rozohriať ohňom. A hej, je to dôležité na to ju zabiť do zeme, aby pri streľbe ju vlastne neodhodilo dozadu. Tá zima, no GoPročka to vôbec nezvláda. Vôbec sa nechce ani zapnúť, hoci baterky sú plné. Na foťaku síce v nabíjačke ukazuje, že je plná. Ale ako náhle ju dám do foťaku, tú baterku, tak hneď je vybitá. Musím ju vybrať, musím ju zohrievať. Jediné, čo ako tak zvláda nahrávať niečo, tak je zatiaľ mobil. No a toto tu je samotná munícia. To zelené je 122 mm mína. A to sivé je vlastne akoby náplň pod ňu. Čiže najprv sa dáva do hufnice náboj, zelená mína. A pod ňu ide vlastne tá sivá náplň, ktorá pri potiahnutí za tú páčku alebo za lano vlastne exploduje. A následne tá sila, ten tlak vystrelí tú minu na to, kam práve mierí tá puška. Tým, že je veľká šanca alebo veľké riziko aj toho, že Rusi budú strieľať po nás. A nie iba z húfnice, ale takisto sa môže priletieť hociaký dron, šahid a tak ďalej, tak na to tu je pripravený aj Stinger, čo je vlastne to určené vlastne na vzdušné ciele. Je to teplom navádzané, takže teoreticky, ak by niečo letelo odtiaľ, tak by nám to mohlo pomôcť. Tieto miny, ktoré tu ležia, sú pakistanské. A táto dlhá tyč slúži na to, že po každých dvoch výstreloch treba ňou prečistiť vlastne to hrdlo tejto hufnice, pretože tieto pakistanské miny po výstrele zanechávajú vlastne v tej hlavni také usadeniny, ktoré treba prečistiť, pretože ak by to nerobili, tak môže sa stať, že vlastne pri výstrele túto časť proste roztrhne. Toto všetko za puškou, toto pole, alebo vlastne od tohto poľa, je už všetko zaminované kompletne. Sranda je, že keď sme to tu rozkladali, tak prišiel nejaký starý detko na voze s koňom a chcel proste tá ďalto prejsť. Tak ho chlapi zastavili, že či je normálny, že to tu je všetko zaminované. A on vraví, že veď čo, ale niekedy to tu nebolo zaminované. Hej, niekedy, 2 roky dozadu. Jediná škoda, že to nemám ani odfotené, ani natočené ten voz, ten koč. Ale akurát, keď ho vlastne otočili, tak som niečo letelo, tak sme museli utekať. To nebezpečenstvo pre nás vlastne netkvie iba v tom, že Rusi môžu ostreľovať takisto aj nás, ale aj v tom, že vzhľadom na tú vzdialenosť sem
relatívne v pohode môžu zajsť rôzne diverzné skupiny ruské. A sú už prípady, kedy sa im podarilo zájsť aj vzdialenosť napríklad 15 km, hej, čo už je masaker, 15 km od hranice. A dokonca v tom prípade aj vyniesť späť zraneného. Takže nejakých 5, 7, 8, 10 km pre nich nie je veľký problém. Často tí Rusi vedia aj to, akými cestami môžu ísť, kde to zaminované nie je, pretože nie všetko môže byť zaminované. Aj Ukrajinci potrebujú mať nejaké cestičky, kadiaľ môžu zájsť. Čo sa vlastne zmenilo je to, že počas toho ako na prvej pozícii chlapi s dronom hľadali cieľ, tak našli nejakých 7 ruských kamazov v priľahlej ruskej dedinke, ale problém bol v tom, že to delo, tak ako stalo, tam nedostrelilo. Takže šli hľadať novú cestu, alebo teda bližšiu cestu, kde možno postaviť, a našli. Jediný problém je však v tom, že tá cesta je vlastne ešte bližšie do ruskej hranice. Je to teda o to viac nebezpečnejšie, pretože sem už zaletí o to viac veci, ktoré by nemali. A plus táto cesta, ktorou sme šli, je čerstvo odminovaná. Odminovali ju iba včera. A hej, takže vlastne celé to stálo na tom veriť slovám, že včera to odminovali, že vlastne sme jedni z prvých, ak nie prví, ktorí to po saperoch skúšali, či to spravili dobre. Keď je už správne zameraný smer, kam má mieriť hufnica, tak vtedy ju chlapi môžu rozložiť a ešte podľa potreby ju trošku nasmerovať tým smerom, aby mierila čo najpresnejšie. Pri rozkladaní artilérie je vlastne potrebné správne ju nastaviť, a táto hračka má mieriť priamo na slnko. A tým, že je teraz zaťahnuté, tak je veľmi ťažké ho nájsť. Ďalšia nevýhoda tejto novej pozície je, že vlastne tá cesta je veľmi úzka a je veľmi problematické sa tu otáčať s tak veľkým autom, plus ešte s tým, že za sebou máte hufnicu. Takže aj po tom, čo sa otočili s autom, po tom, čo plus minus to nastavili s autom, aby bolo čo najmenej potrebné to prekladať rukami, tak bolo pomerne dosť treba robiť rukami. S tým, že chlapi dokonca aj zrezali strom, ktorý vlastne bránil
tomu, aby mohli strieľať. Будь гарним. Зарвіть ковпачка. Подивися, там є порох без крешок. Чуєш? Понял. Подивися, зараз. Если є, в машині, мабуть, зараз. Keď tak vlastne človek pozerá na tých chlapov a trochu si vyskúša ten život s nimi, tak si fakt uvedomí, že to je masaker, tá ich práca, že je veľmi náročná fyzicky, je veľmi nebezpečná, naozaj veľmi, veľmi. A keď, no vlastne hej, keď si to vyskúšam aj na vlastnej koži, s tým, že vonku minus 12, darmo mám dva pary hrubých ponožiek, tak som si necítil ani že špičky, nevedel som už poriadne ani pohnúť s nimi, tak našťastie mali také tie hrejivé vložky, ktoré sme si všetci dali. A všeobecne, no neviem. Neviem si ani predstaviť, aké to musí byť proste sedieť niekde po kolena v jednostupňovej vode v zákopoch. A nielen, že akože sa starať o to, aby som nezamrzol, aby som proste v tomto smere prežil, ale navyše ešte treba dávať pozor na nepriateľa a naozaj vedieť s tou hlavou pracovať, keď treba. Уже вырывать надо, что не надо. Давай. Задержано. Команда! Без колпачка. Давай, неси, Володенька. Повыкаю. Заряжено. Заряжено! Давай. Можно? Да. Давай. Пострел! Жди моей команды, подожди. Ждам. По команде. Женя, давай пострел. Что у нас на остаче? 5 секунд. Есть приход, на дорогу. Эй, блокпост! Женя, блокпост! Плюс! Добре, уже по роботе. Було цілком 20... Було цілком 20... Острелов, або тоді 20 крат вистрелила. Вистрелила та пушка, то діло, при ктором сме були ми. Хей. Коже, було то таке цілком дивоке. Лево... Aj po nás strieľali potom s gradmi, ale našťastie nepresne. A už ku koncu Rusy dali do vzduchu nejakých 9 či koľko svojich dronov, aby hľadali tú pušku, z ktorej strieľame my. A našťastie zatiaľ OK, tak už balíme. Chlapi balia a ideme preč. Nie, to je tak presne.